Čaute, ja som Radko. Čaute, ja som Dodo a spolu s Horusom, ktorý sa nachádza teraz momentálne v Londýne, Sme Iné kafe. A zdravím vás zo štúdia, v ktorom sme strávili posledných 11 mesiacov nahrávaním našej poslednej dosky, ktorá sa volá Právo na šťastie a vznikala teda v tomto štúdiu, ktoré sa volá Lava Sound a pomáhali nám teda s tou doskou Matej Turcer a Marek Rakovický. Za sebou dlhé roky čakania, strachu slz odriekania, je na čase ísť. Nahrali sme tu 14 pesničiek, z toho všetkých 14 vyjde na limitovanej verzii, ktorá sa už bohužiaľ nedá objednať, dala sa objednať iba na internete cez našu webovú stránku. A na normálnej doske alebo na normálnej verzii spolu na verzii na iTunes sa bude nachádzať zvyšných 13 pesničiek. Mojou najobľúbenejšou je Keď všetko sa krúti. Ja sám poznám ten strach, keď mám prekročiť prach, keď všetko sa krúti a život sa rúti, podobno priestor, čo to nemá. Medzi moje favoritky patrí Končím. Samozrejme sme veľmi radi, že sme dali na platňu aj sme si požičali teda pesničku od skupiny Zóna A, ktorá sa volá Keď sa všetci zjednotíme a dali sme tomu Nové šaty. Koncert dneska odpadá, prečo to je záhada, vôbec nič sa nedarí, v hlavách krúžia obavy. Snažili sme sa o zvukov spraviť tak, aby bol ten najlepší, aký dokážeme spraviť. Pracovali na tom s nami ľudia, ktorých považujeme za najlepších, čo sa týka zvuku v rámci tohto štýlu. Každá pesnička má iný zvuk gitary, ku každej pesničke sme sa snažili pristupovať solovo, čiže každá má svoj zvuk. S uvedením dosky na trh samozrejme prichádza nový single, ktorý sa volá Špinavé objatie, na ktorý chceme natočiť aj videoklip. A tak dúfam, že sa mi nepodarí vrátiť sa za tebou. S novou doskou prichádza samozrejme aj nové turné, ktoré odohráme s najväčšou pravdepodobnosťou vo februári roku 2012, takže Tešíme sa na vás a good luck. Už je to tu a tak neváhaj ani minútu, máš dôvod konečne z tohto mesta teraz